notikovali celý deň a teraz máme konečne trošku čas si oddychnúť, takže idem pokračovať s bezmocnou a dám vám potom nejaký čítací update zase. Som momentálne na strane 221 a v podstate môj názor sa nezmenil, je to stále rovnaké. Rovnako young adult, rovnako ma to baví a nebaví, nič extra. Práve vrátili z víkendového pobytu v Hrabove. Mali sme sa super, oddychli sme si a teraz nás ešte čaká nejaká práca. Zajtra je prvý deň nového mesiaca vlastne, takže ja mám vždy na začiatku mesiaca ako freelancer tak trošku voľnejšie, takže si urobím nejaké veci, ktoré som ešte nestihla v rámci tohto mesiaca a potom sa už od útorka venujem vlastne klasicky mojej práci. Je pondelok. Ja dnes pracujem na obsahovej stratégii na LinkedIn pre moju koučku, ktorá je taký môj prvý klient na nečisto. Veľmi ma to baví, robím to vlastne v rámci úlohy na digitálnu univerzitu, ale robím to teda súčasne aj reálne pre jej profil. V čítaní som sa veľmi neposunula, nakoľko mám veľmi veľa práce do školy aj do svojej full-time roboty. Takže stále čítam vlastne bezmocnú už druhý týždeň. Názor na knihu som zatiaľ nezmenila, som na strane 308. Trošičku tam už viac vidím tú podobnosť s Hunger Games, ale nejako mi to nevadí. Možno je to aj moje aktuálne rozpoloženie, kedy sa veľmi neviem sústrediť na knihy, lebo hlavu mám všetkými inými možnými smermi a záľuby sú až na poslednom mieste. Takže možno je dobré, že som si vybrala niečo také jednoduchšie teraz. Aj som rátala, že vlastne budem mať takéto obdobie, takže vôbec nevadí. A tá kniha je dlhá, takže je to úplne v pohode, keď s ňou strávim nejaký čas. Prišli mi aj nejaké nové knihy dnes z vydavateľstva IKAR a z Portugalského inštitútu, ktoré by som vám chcela ukázať. Prišli mi tieto dve knihy. Aha, čarodejnica je úplne čerstvá novinka z Portugalského inštitútu. Vyzerá naozaj veľmi pekne a zaujala ma tým, že ide o fantasy. Ja fantasy v poslednej dobe čítam čoraz radšej. Mala som také kritické obdobie z fantasy, kedy ma nebavilo, ale teraz mám pocit, že sa do toho opäť dostávam. A má teda aj veľmi pekný vizuál a je tu pár fotografií a ilustrácií v knihe. Vôbec neviem, o čo presne ide, ale malo by to byť teda urban fantasy. A tie ilustrácie a fotky sú veľmi pekné. Je tam toho viac, len sa mi to teraz asi nepodarí úplne že všetko nájsť. Vyzerá to tak proste inak, ako bežne v knihe. Aj ten papier je taký iný. Tie čísla sa mi veľmi páčia, no akože premakali to riadne. A veľmi sa mi páči na obálke tento relief. To vyzerá super. Takže Portugalský inštitút ide bomby. No a potom druhou knihou, ktorú tu mám, je už trošku starší titul. Princíp Anny Kareninovej. Opäť neviem, o čo ide. Je to inšpirované klasikou Anna Karenina. Tuto je ten vizuál tiež veľmi pekný. V knihe sú opäť nejaké fotografie. Kniha nie je dlhá, takže ja verím, že sa mi niekedy podarí sa k takéto jednohúbke dostať. A som zvedavá. Annu Kareninu som nečítala. Mám vážne resty v tejto klasike, ale možno raz na dôchodku, keď mám strašne veľa času, lebo ja dlhé knihy veľmi neobľúbujem. No a keďže bol včera deň detí a dieťa vo mne sa potrebuje odmeniť, tak som si z vydavateľstva IKAR poprosila túto už trošku staršiu knihu, Dievča menom Willow, ktorá by mala byť o dievčatku s magickými schopnosťami, ktoré žije v lese.
Je to kniha od 8 rokov. Neviem úplne presne, o čo tam ide, ale tento titul mám v oku už dlhšie. Zaujali ma teda aj krásne ilustrácie opäť, ktorých je kniha plná, takmer na každej dvojstrane proste niečo. A veľmi sa mi páči tento magický vibe. Tejto série vlastne už, myslím, že teraz vychádza 5. kniha a dokonca táto prvá bude aj sfilmovaná. Takže ak sa mi to bude páčiť, tak budem mať novú závislosť. Ja som stále na love krásnych detských kníh a pre mňa to vekové ohraničenie nič neznamená, keď si vyberám knihy. Takže preto som sa rozhodla ísť aj do tohto. A vyzerá to naozaj veľmi, veľmi pekne. Páčia sa mi tie ilustrácie, akoby kreslené len ceruzkou. Zvieratka, mágia. No, vyzerá to ako niečo pre mňa. Veľmi, veľmi pevne verím, že mi to sadne po tej obsahovej stránke, lebo nedávno som čítala Skandara, to je vlastne taká middle grade séria o jednorožcoch magických a to mi teda vôbec nesadlo. Toto sa mi páčilo na konci, že to sú vlastne 4 nerozlučné čarodejnice a ich portréty. Takže som zvedavá, ako mi sadne táto séria. Ak bude táto kniha dobrá, tak asi idem rovno do všetkých zvyšných 4. No a potom tu mám ešte Svet pod hladinou, čo je vlastne z tejto série, v ktorej vyšiel aj Svet drákov. Ja predpokladám, že Ikar vydá aj ostatné knihy zo série, pretože viem, že v angličtine ich už vyšlo viacero. Ale teda konkrétne tento je o svete pod hladinou, o mytických bytostiach, o vodných, morských. Je to tak encyklopedicky spracované. Toto je veľmi krásne. Wow, to sa mi mega páči. No, akože tie priznám sa, že som si to zobrala kvôli tým ilustráciám, ale také lpia. Milujem. Ilustrácie sú úplne že dokonalé a rovnako je to aj v tej predošlej knihe o drakoch. Takže určite odporúčam. Ak vás zaujímajú mýty a magické bytosti, tak toto je séria pre vás. Ja veľmi, akože v tom úvodnom videu som vám hovorila, že encyklopédie nečítam a vlastne teraz mi prišla encyklopédia. Čiže asi vlastne ich čítam, len musia byť pekne ilustrované. Tak to by bol prvý book haul na mojom kanáli. Dajte mi vedieť, či vás niektorá z týchto kníh zaujala, alebo sa na niektorú chystáte. Ja vám prezradím, že sa najviac teším práve na túto, čo je na vrchu, na Aha čarodejnica z Portugalského inštitútu. Pretože je to niečo také iné. Veľmi sa mi páči tá obálka a taký vnútorný pocit mi hovorí, že to budem milovať, že to bude niečo pre mňa. Ale rovnako sa teším vlastne aj na tieto 2 detské knihy, ktoré mi trošičku odľahčia všetky tie hrubé knihy, ktoré aktuálne čítam a ktoré mám na recenziu. A určite sa do nich pustím už čoskoro. Jedna vec, ktorú musím vytknúť dizajnu tejto knihy, je číslovanie strán, pretože každá kapitola sa začína týmto kvietkom. A je to pre mňa dosť otrávne, lebo vždy, keď si chcem zapísať na Goodreads, kde som skončila, tak vždy píšem túto stranu, ktorá nasleduje a vždy je to tento kvietok. Som teda na strane 463 a musím povedať, že kniha sa síce číta dobre, ale čakala som od toho o mnoho viac. V podstate dokopy nič také sa tam nedieje, stále sa tam rieši len ten milostný trojuholník a tá fantasy zapletka, alebo ten svet je veľmi minimálne prepracovaný. Takže asi by som to zhodnotila tak, že pre mladšie ročníky super, moje 15-ročné ja by to úplne žralo, ale už som na to stará proste. Neviem, akože chválili to aj ľudia v mojom veku, tak som tomu chcela dať šancu a vidím tam ten potenciál, no je to také dosť melodramatické a proste riešia sa tam len tie vzťahy a v podstate ten hlavný námet, ktorý som čakala, že bude mu venované viac času, tak ten vlastne je taký okrajový a je to vyslovene romantasy kniha, ide tam proste o tie vzťahy. Čiže ak do toho idete s tým, tak budete spokojní, ale ak chcete od tej knihy trošku viac, tak vám to bude chýbať a vlastne to je tak všeobecne môj problém s romantasy, že ten dej je na úkor toho ostatného, že proste tá zapletka tam nie je nejaká dôležitá, riešia sa len vzťahy vyslovene. Takže ja a romantasy nie sme veľmi kamoši. Neviem, či som už čítala niečo, čo by sa mi veľmi páčilo, okrem Dvorov, asi od Sarah J. Maas.
Takže tak, mám ešte posledných cca 100 niečo strán. Mohla by som to dnes doťuknúť a potom vám dám update, keď knihu dočítam, ale myslím si, že moje pocity sa nejako výrazne nezmenia, neočakávam nejaké veľké zvraty alebo prekvapenia. A inak prišli mi nové styky. Teraz mi prišli tak 2 balíky po sebe, pretože tie pred nimi mali veľmi veľké omeškanie, takže sa to vyšlo nejako. A tieto sú v téme Take Me to the Moon. No, je tu takáto nálepka. Potom je tu takýto bločík, do ktorého sa dá písať s takým bežovým papierom. Toto je zlaté. No a potom sú tu už štandardne takto nálepky. Tentokrát je tu aj pohľadnica. Takáto. No a potom sú tu nálepky. Toto nie je úplne môj štýl, tie farby, ale akože v pohode. Potom sú tu takéto transparentné, tie sa mi veľmi páčia. Tieto sú super. Ďalej sú tu tieto. To sú vlastne také ako tá pohľadnica. Tieto ma asi najviac oslovili, takže aj kvôli tomu som si vybrala práve tento balík. Tie sa mi veľmi páčia. Písmená ABCD sa nikdy nestratia v žiadnom žurnáli. Veľmi pekné. Toto ma veľmi potešilo. Toto je opäť také niečo iné, že je to priehľadné a je to s modrou fóliou, s takou lesklou. Vyzerá to super podľa mňa a sú to vlastne znamenia zverokruhu. Tu je moje Aquarius. Strašne cool toto. Toto je pekné. Nice. No a potom sú tu ešte tieto. Aha, to je vlastne ten istý umelec ako tento bločík. Takže tak no, tieto sú cute. To hore vpravo je zlatý. A ten pod ním. No, tento balík hodnotím akože fajn, trafil sa mi do vkusu celkom, až asi na toto. Tie farby nie sú moc moja šálka kávy, ani toto veľmi úprimne. Ale ostatné veci určite využijem. Takže spokojnosť. Prišli nové knižky z Albatros Media. No, mám taký menší problém a to je ten, že toto je moja polička recenzákov, ktorá je úplne plná. Už do nej nedám ani len tieto 2 detské knihy, ktoré mi prišli pár dní dozadu. Takže aktuálne to vyzerá takto. A ešte tam idem naložiť tie knihy, ktoré mi prišli teraz. No, akože vyzerá to nejak takto. Myslím si, že bez komentára. Očividne mám vážny problém. A musím ho riešiť. Akože jedna moja časť je taká, že ešte to nie je plné, že tu by sa ešte vošlo. A tu tiež, ale akože podľa mňa stačí. Tieto mi teda prišli dnes spolu s touto a ešte tu som napchala túto decku. Takže akože vyzerá to v pohode. Trošku ma to stresuje, že mám toľko recenzných výtlačkov. Mala by som sa poponáhľať so všetkými. Ale teda ja si myslím, že na nejaký čas si dávam s recenzákmi pauzu. Akože nové už brať nebudem určite. A takisto si plánujem dať od júla aj Book Buying Ban, pretože tento rok som si nakúpila už dosť veľa kníh, čo nejako sa to ani nezdalo, že až toľko ich je. Ale sa nahromadili. Okolo niečo cez 20. Toľko to recenzákov neviem, či som niekedy mala. Pevne verím, že vlastne YouTube a tento štýl čitateľských vlogov ma inšpiruje a motivuje čítať to rýchlejšie a že sa zbavím tejto kopy. Pretože po lete príde jeseň a jeseň vieme, aká býva, nadúpaná, knižná. Takže mala by som toto do jesene mať prečítané. No, držte palce.
stageu. Táto krásna kniha mi prišla minulý týždeň z vydavateľstva DOT. Plánujem pre vás natočiť taký špeciálny vlog, v ktorom budem čítať len letné knihy. Bola som si kúpiť Svadobčanov od Alison S. Pach. Táto kniha je momentálne knihou mesiaca v Martinuse a jediné, čo o nej viem, je, že hlavná postava sa omylom ocitne na cudzej svadbe. Veľmi sa na to teším, kniha má zatiaľ veľmi dobré ohlasy v zahraničí aj u nás, takže dám vám potom vedieť, ako sa páčila mne. No a okrem Svadobčanov mám v pláne ešte ďalšie 3 knihy, a teda Veľké leto, Dokonalý pár a čerstvú novinku Smrť na Capri. Všetky 3 sú to také ľahké paperbacky, sú ešte náhodou takto zladené farebne, takže taký milý detail, toto ma vždy poteší, keď sa mi knihy nejako takto farebne zladia. A na všetky sa veľmi teším. Ahojte, dnes je streda. Ja som vám už dlhšie nedala žiaden čítací update, tak som si povedala, že to idem teraz napraviť. Priznám sa, že posledný mesiac som čítala trošku menej, kvôli tomu, že mám dosť veľa práce, školy, zamestnáva ma aj YouTube, učím sa stále strihať videá, je to taký proces. Po večeroch, keď mám čas chvíľku, tak si nájdem aspoň pár minút na knihu. A teda dokončila som knihu Bezmocná, ktorú som vám ukazovala v prvom vlogu. Kniha sa mi aj páčila, aj nepáčila, mám také zmiešané dojmy z nej, ale teda hodnotím ju ako skôr knihu pre mladšie ročníky. Viac vám ku nej určite poviem v zhrnutí za jún. Ďalej som prečítala knihu Dievča menom Willow, čo je vlastne detská kniha pre kategóriu 8+, ale teda mne sa veľmi, veľmi páčila, aj keď už dávno nie som cieľová skupina. A myslím si, že je to kniha, ktorú si užijú ako deti, tak aj dospelí. Veľmi sa mi páčili ilustrácie, páčil sa mi námet, postavy a ja si určite prečítam aj tie ďalšie diely, pretože ma proste táto kniha očarila a presne niečo také, keby som čítala v tom veku, pre aký je tá kniha odporúčaná, tak myslím si, že by som to úplne milovala, podobne ako proste deti milujú Harryho Pottera. Tie postavy majú vlastne elementálne schopnosti a to ja mám veľmi rada v knihách a hľadala som knihu s takýmto typom mágie pre deti a som šťastná, že som ju našla, takže toto je proste za mňa veľké odporúčanie, takisto vám viac o nej poviem v shrnutí za mesiac jún. Potom som potrebovala trošku pauzu od súvislého textu, tak som siahla po komikse, ja to robím často a rada, keď mám toho proste viac a tá hlava sa nevie sústrediť na plynulý text, tak si proste zoberiem knihu, ktorá obsahuje viac obrázkov a je taká viac akože vizuálna. No a vlastne tento komiks je už 26. v poradí. Sú to Witch, to je proste moja srdcovka z detstva. Ja som to čítala ako malá so sestrou a písali sme si denník a vystrihovali sme si z týchto komiksov obrázky a lepili sme si to potom do zošita, takže pre mňa to má takú nostalgickú hodnotu. A konkrétne tento diel sa mi dosť páčil, pretože bol taký viac ako keby vidno, že už tie
čarodenice dospeli a že už sú staršie. A akože črtá sa tam už ten hlavný záporák, ale bolo to teda hlavne o ich životoch, ich každodenných starostiach. A mňa to veľmi bavilo, proste užila som si to. No a čo čítam teraz je Chrám Fortúny, čo je vlastne tretí diel série Vlčí brloch od autorky Elodie Harper a je to o nevestinci v Pompejach, teda táto časť už nie, ale tá prvá bola o nevestinci. Hlavná postava v tejto sérii robí otrokyňu v nevestinci a je to teda také dosť drsné čítanie. Mne sa prvý diel extrémne páčil, keď som ho čítala minulý rok v lete, dala som mu 5 hviezdičiek. Potom som čítala hneď aj druhý krátko na to a ten už sa mi páčil trošku menej, ale stále bol skvelý. A musím povedať, že tento je zatiaľ taký, no som teda už asi 70 strán pred koncom a som trošku sklamaná z neho. Akože je to asi lepšie a dynamickejšie ako ten druhý, ale zároveň v mnohých ohľadoch je to horšie ako prvé 2 diely a ešte vlastne vôbec neviem, že ako to budem hodnotiť. Budem si musieť trošku nechať uležať tie myšlienky. Ale akože ten námet sa mi páči. Ide tam vlastne o výbuch sopky väzu. Takže je to dosť také akože napínavé a akčné a tak, ale chýba mi tam vlastne to emočné prepojenie s Amarou, s hlavnou hrdinkou, ktoré som mala v prvej knihe a ktoré mi už trošku chýbalo v druhej a mám pocit, že v tejto tretej vôbec ju nechápem, ako sa správa, ako rozmýšľa. Neviem sa tak do nej vžiť, takže som trochu sklamaná, uvidím, poviem viac potom v shrnutí, že ako to hodnotím, ale teda sériu vám ako celok určite veľmi odporúčam, lebo je to niečo také iné, niečo, čo proste bežne nečítate, podľa mňa, nie je to taký bežný námet a je to historická fikcia a ja toto proste mám rada, tento žáner, takže ak máte radi historickú fikciu, zaujímajú vás Pompeje a nevestince v Pompejach, tak určite odporúčam, len proste nie každá kniha v sérii sa vám asi bude páčiť rovnako. No a vlastne dnes je, ako som hovorila, streda, to znamená, že do konca mesiaca ostáva ešte 5 dní. Takže ja sa vždy ku koncu mesiaca snažím akože tak trošku hecnúť a ešte prečítať čo najviac. Proste dať si nejaké kratšie knihy alebo nejaké komiksy alebo tak. To je taký môj hack, ako čítať proste veľa a udržať sa v tom tempe a niekedy sú mesiace, kedy proste prečítam toho menej, lebo život sa deje a je to prirodzené. Ale keď sa mi dá, tak na konci mesiaca proste sa ešte snažím podobiehať tie resty. No a čo by som ešte chcela stihnúť tento mesiac je Orbital. Nejdem vám k tomu viac hovoriť, poviem vám, keď začnem tie knihy čítať, ale teda Orbital je sci-fi a mala by to byť nejaká akože taká hlbavá kniha, taká akože filozofickejšia, tak som na to veľmi zvedavá. Má to niečo menej ako 200 strán, tuším. Dokonca ani 150 to nemá, takže toto by som mohla zhltnúť, aj keď je to v angličtine, ale verím, že sa to bude čítať dobre. Potom by som rada stihla aj Posledného jednorožca, ktorého som už začala čítať aspoň ten predslov, čo je na začiatku. To je vlastne také cozy fantasy. A je to taká aj klasika zároveň, je to už staršia kniha, takže som na to zvedavá. Teraz od autora vychádzajú v vydavateľstve Slovart aj ďalšie diely zo série, alebo respektíve neviem, či to je úplne séria, ale je to proste v rámci toho žánru, z toho sveta istého. No a posledná kniha, ktorú možno stihnem, je táto detská kniha, ktorá sa volá Svet pod hladinou. No a teda ak to všetko stihnem, tak suma sumárum budem mať prečítaných nejakých 7 kníh, čo si myslím, že je slušné. Uvidíme, či sa mi to podarí. Takže tak, toľko k môjmu čítaciemu updateu. Toto sú teda moje junové knihy. Tieto 3 sú prečítané, tuto práve čítam a tieto 3 ešte plánujem. Čítali ste niektorú? Dajte mi vedieť v komentári. No a čo mám ešte nové, je kabátik pre moju čítačku. Kúpila som si originál priesvitný kryt na Kobo Clara Color a takto som si ho ozdobila. A som z toho nadšená, lebo lepšie sa drží čítačka v ruke, je taká ťažšia, pôsobí trošku drahšie a neviem, proste zároveň aj snáď ochrániť toto zariadenie. Ale vyzerá to super takto. Som z toho šťastná. Hlavne super je to, že sa to dá meniť. Proste podľa nálady, sezónne alebo všelijak inak.
Že ja nemám proste rada kryty, ktoré sú s nejakým vzorom, pretože sa mi zunujú rýchlo a omrzia ma. Takže toto je pre mňa úplne ideálne a tým, že zbieram nálepky, tak ich mám naozaj akože veľké množstva, môžem si ich meniť podľa chutí a potreby. Jediné čo, tak toto tlačítko sa mi trošku horšie stláča, no ale akože dalo by sa to vyrezať, ale nechcelo sa mi s tým babrať, takže zatiaľ je to takto. A samozrejme, že som si tu niečo teraz postlačala, no. Moja čítačka, ako mohla by som ju používať aj viac, mám ju už asi 3. mesiac teraz, tuším, a prečítala som na nej zatiaľ len túto jednu knihu. A teraz pokus bude pokračovať s touto. No ale mám veľa recenzných výtlačkov, ktoré majú bohužiaľ prednosť. Takže snad niekedy, no. Akože je to super vec, hlavne takto na leto, lebo si to môžete zobrať na slnko a čítať si proste pri vode. Takže snaď príde jej čas. Teším sa veľmi z nej. Prišli sme sa kúpať k našim do bazéna, pretože dnes je v Kežmarku 32 stupňov, čo je akože celkom nezvyčajný úkaz. Takže ideme využiť tieto horúčavy a trošku sa ochladiť. Tieto sú moje obľúbené sirôtky. Teraz je tá záhrada naozaj nádherná. V júni je podľa mňa asi najkrajšia príroda z celého roka. Všetko je také zelené, svieže. Tu je bazéník. Teším sa, som už úplne uvarená za tú chvíľku, čo sme len vyšli z auta. Ideme si teraz trošku užiť konečne leto, pekné počasie a ja som si so sebou zobrala knihu Orbital, ktorú chcem začať a snáď aj stihnúť do konca tohto mesiaca. Chrám Fortuny som včera nakoniec nedočítala, ostáva mi ešte asi 50 strán. Dúfam, že keď sa vrátime od našich domov, tak ešte to dnes dorazím. Už by som tú knihu rada uzavrela, lebo trošku mi spôsobuje čitateľskú krízu, mám pocit. Preto aj idem začať niečo nové. A tak no, ideme sa kúpať. Dám update neskôr. Už sa tu grilluje. Vyzerá to úžasne. Je to výborné. Bež na YouTube. Statík, ty si chýbal na mojom YouTube proste. A ja sa teším. Opäť tu mám nové styky, tentokrát v letnej téme Splish Splash. A teraz je tu takáto pečiatka so žralokom. Som fanúšik. Už som aj skúšala, je super. Potom je tu takýto bločík. Tiež veľmi pekný. A nálepky. Tiež už som niektoré z nich tu použila. Veľmi sa mi páčia tieto mačko ryby, alebo ako to nazvať. Like this one. Toto úplne nie je môj štýl. Ale niektoré si myslím, že použijem. Tieto, keď uvidí moja sestra, tak asi odpadne. Takéto zlatúčke axolotly. A k tomu sú aj tieto vlastne od toho istého umelca. Tie sú strašne zlaté. V poslednej dobe inak mi padnú do oka vždy tie cute, lebo oni majú vlastne 3 témy, vintage, cute a pop. A tieto cute som si dlho vôbec akože nekupovala, ale teraz v poslednej dobe riadne pekné robia tie cute práve. Tiež zlaté. Tieto majú takú tiež zase fóliu. Tiež úplne nie môj štýl, ale možno sa nájde pre nich využitie. Tieto sú veľmi pekné. Beach Vibes. A toto je vlastne od umelca tej pečiatky. Tieto vidričky sú zlaté.
tiež sa budú páčiť mojej sestre podľa mňa. Takže tak, letná téma. Som spokojná. S babami z knižného klubu. Ja už klasicky nestíham, ale to nevadí. Veľmi sa na nich teším, pretože sme sa nevideli skoro 3 mesiace. Čaute! Takéto fajnotky sme si objednali v Martinuse. Tešíme sa. Áno. Ja už som doma, stredko s babami bolo perfektné ako vždy, super sme pokecali, dali sme si kávu, koláčik, popozerali sme knižky v Martinuse, pokecali sme o živote a o všetkom možnom. A ja som už teraz doma na balkóne a idem trošku načerpať vitamín D a popri tom čítam Powerful, čo je vlastne pokračovanie Bezmocnej. Je to vlastne taká novela medzi prvou a druhou knihou. A je to zatiaľ asi také ako prvá časť, mám na to veľmi podobný názor, dokonca by som povedala, že je to ešte trochu horšie, ale čítam to z jedného dôvodu, a to z toho, že v prvej časti sa s jednou postavou stalo niečo, čo nebolo vysvetlené a od tejto knihy očakávam, že mi to vysvetlí. Som približne v polovici a chcem to dnes dočítať, ale pravdepodobne už do druhej časti sa nepustím. Prenechám túto knižnú sériu iným čitateľom a budem čítať niečo iné, lebo nie je to úplne pre mňa. Chápem, čo sa na tom ľuďom páči. Niečo je v tej sérii, čo ma akože núti čítať ďalej. Minimálne to, že osudy niektorých postav neboli ešte vysvetlené. Takže z tohto dôvodu som dala šancu ešte tomu pokračovaniu, k tej novele teda. Ale ďalšiu časť už nevidím reálne. Prišla nám zasielka z Tigru a ja sa neviem vynadívať. Strašne zlaté tento set. Táto šaločka putovala do košíka ako prvá. Je dokonalá, proste evokuje vo mne taký víly svet a podľa mňa sa veľmi ku mne hodí. A túto som videla u Arvonkinej knihy na Instagrame. Vlastne toto ma navnadila ísť sa pozrieť na Tiger, že či tam nenájdem ešte niečo iné. A k tomu som si vlastne doladila pre priateľa túto modrú a takéto dve misky máme zelené k tomu. Sú maličké síce, ale na také malé snacky, na nejaké oriešky, ovocie alebo jogurt sú úplne ideálne, nemáme takéto maličké misky. Takže za mňa úplne, že pecka a ja som dosť akože taký veľký zberateľ pekných riadíkov, ale teda tieto sú asi určite sú najkrajšie z mojej kolekcie. Takže veľmi sa teším. V podstate kúpili sme si to na naše výročie. Ani neviem, čo sa mi páči najviac. Akože takto spolu, keď to vidím, tak som z toho úplne roztopená. Aký to je cute. Hotovo. No ja sa s vami rovno aj rozlúčim. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas a pozreli ste si moje video a vidíme sa na budúce pri ďalšom. Ahojte a čítajte niečo dobré. Dúfam, že čítate... Čítam stále Bezmocnú. Som teraz na strane 38 po 2 týždňoch.